Tak samozrejme, na tej domácej pôde nám určite velí ten zápas zvládnuť, hlavne výsledkovo, samozrejme pre divákov aj herne. Takže budeme sa snažiť samozrejme ten zápas vyhrať. Musíme si uvedomiť, že posledné akože 4 súťažné zápasy do Superpohárom sme mali 3 vonku. Takže vlastne je to len druhý zápas na domácej pôde. Hradec asi kvalitou by měl být trochu pod váma. Vedete to tak, že jste favorit toho zápasu, či ještě tím, že hrajete doma? Tak určite budeme, alebo sme favoritom zápasu, ale vidíme ten úvod ligy je samozrejme vyrovnaný, jak výsledkovo, tak musím povedať aj v tabulke a my musíme ten zápas doma zvládnuť a zostať na plus 1 bod a ísť z dobrou výchozí pozícií do ďalšieho zápasu. No co si u toho Hradce bude potřeba dát největší pozor? Tak určite Hradec je kombinačné mužstvo, po druhé je mužstvo, ktoré hraje dobre v bloku, zlepšilo hru v bloku a snaží sa veľmi s rýchlym a dobrým prechodom do protiútoku, takže tam budeme musieť pohľadať tie situácie breakové a poďalšie ako stále samozrejme štandardné situácie. Teď změnili trošku rozestavení, dlouho hrávali se 3 obráncema. Je to pro vás třeba teď těžší, že se jako vy o nich učí trochu něco nového, že jsou hůř čitelní? Tak ja samozrejme poznám trénera Príška, ešte som sa s ním niekedy stretoval v druhej lige. Videl som 2 zápasy, to je jak prvé, tak druhé kolo, tak samozrejme mám informácie z toho tretieho zápasu. Ja znovu hovorím, bude to zápas znovu vytvoriť tlak na mužstvo, vytvoriť tlak do 16. Samozrejme mať trpezlivosť k tomu a snažiť sa tú obranu samozrejme pohybom otvoriť a snažiť sa ten gól dať, takže jednoduché to samozrejme nebude, ale ja dúfam, že si s tým poradíme. Váš mančaft je nachystaný, jak bude niekto třeba chybět, nebo? Čo nám chýba samozrejme je Pavel Drexa skrz trest, to znamená ešte 2 zápasy musí odstať a pak sú to samozrejme tí 2 hráči, jak Zdena Zlámal, tak Klesnil, ktorí sú zranení. Zdena Klesnil včera začal už vlastne s behaním, pretože vlastne on s kondičným trénerom má posun má za sebou kolo a od včerajška má povolenie behať, takže bude otázka, jak si to koleno adaptuje na tú záťaž bežeckú a pokiaľ to bude dobre, tak ja dúfam, že behom tých 3-4 týždňov bude nachystaný do zápasu.